1. december, začal nový mesiac a začínajú aj krátke správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić sa dnes zúčastnil na videokonferencii s názvom Globálne výzvy 21. storočia – medzistranícka dimenzia, ktorú organizovala ruská vládnuca strana Zjednotené Rusko. Konferencia sa konala pri príležitosti 20. výročia od vzniku strany a pozvaní na ňu cez videolink boli aj ďalší prezidenti iných štátov a desiatky predsedov vplyvných politických strán. Podľa ruského prezidenta Putina, medzistranický dialog medzi štátmi je dôležitou súčasťou medzinárodných vzťahov, pretože pomáha nájsť spôsoby, ako čeliť súčasným hrozbám a výzvam. Republikové referendum o ústave Srbska bude prebiehať 16. januára. Priamym hlasovaním, čiže zakrúžkovaním odpovedí áno alebo nie, sa občania Srbska budú môcť vyjadriť, či podporujú akt o zmene ústavy Republiky Srbsko. Posledné zmeny zákona umožňujú schválenie výsledkov referenda na základe podpory 2/3 zúčastnených voličov, čo mnohí občania odsudzujú. Referendum bude prebiehať v nedeľu 16. januára v čase od 7. do 20. hodiny. Do včera bola možnosť prihlásiť sa o dodatočných 20 eur jednorázovej štátnej pomoci. Týkalo sa to len tých, ktorí doteraz neboli prihlásení o pomoc 30 plus 30 eur. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že záujem o 20 eur prejavilo 99 157 občanov Srbska a tieto financie budú vyplatené 7. decembra dôchodcom a v dňoch 8. a 9. decembra ostatným občanom. Podľa slov ministra, tento balík pomoci od štátu je významnou pomocou, pretože sa medzi občanmi udržal optimizmus a neznížila sa spotreba, ktorá je dôležitá pre ekonomiku. Podľa najnovších údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica za posledný deň bolo na území celej staropazovskej obce zaregistrovaných 21 novonakazených koronavírusom a aktuálne je v obci spolu 287 aktívnych pacientov. Čísla sa z dňa na deň znižujú, ale zdravotníci apelujú na občanov, aby boli obozretní, pretože sa blíži zima, vianočné sviatky a s tým súvisiace častejšie návštevy. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume intenzívnou prácou chytili 22-ročného T.J. kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu ťažkej krádeže. Polícia ho podozrieva, že v priebehu niekoľkých minulých dní z parkoviska pred jednou budovou v Rume ukradol automobil značky Citroen a tiež prehrávač z auta značky Ford Fiesta. Citroen bol nájdený a vrátený majiteľovi. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej poputuje pred základný verejný súd v Rume. Tradíciou v hudobnej škole Ľubinka Laziča je, že sa raz mesačne koná verejná hodina, na ktorej žiaci hudobnej školy vystupujú pred publikom. Novembrová verejná hodina sa konala v Novej Pazove, aby sa škola Ľubinka Laziča promovala aj v tejto časti obce. Účastníci zahrali skladby, ktoré majú v rámci bežných učebných osnov, ale zahrali aj ľudové piesne s tématikou blízkou deťom. Publikum si mohlo vychutnať skladby zahrané na flaute, klavíri, violíne, tambure, kontrabase a gitare. Ako prezradil riaditeľ hudobnej školy Ľubinko Lazič, ku koncu roka pripravujú novoročný koncert, na ktorom odznie aj rock, pop a filmová hudba. V sobotu v Nových Bánovciach členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič slávnostným koncertom zaznamenajú 70 rokov od vzniku. Spolok bol založený v roku 1951, zoskupuje mladých ľudí s cieľom, aby zachovávali a rozvíjali miestnu kultúru. Tohto roku zorganizovali niekoľko humanitárnych koncertov a cestovali aj na Ochrid. Pred domácim publikom už 2 roky nevystupovali. V sobotu teda bude príležitosť vidieť ich naživo v akcii okolo 100 členov súboru v rámci 4 folklórnych zložiek a tiež ženská a detská spevácka skupina sa predstavia na slávnostnom koncerte, ktorý začína o 17. hodine v Dome kultúry Nové Bánovce. Z Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov vyzývajú žiakov základných škôl, aby sa zúčastnili súťaže o najkrajšiu výtvarnú prácu. Súťaž má názov Vianočná rozprávka. Témou môžu byť Vianoce, Mikuláš, Nový rok a zima. Práce treba zaslať na adresu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Negošova 16 Nový Sad. Termínu závierky je 5. december. K práci treba uviesť meno, vek a kontakt. Všetky práce zhodnotia uznávaní výtvarní umelci a pedagógovia a zároveň urobia výber prác pre spoločnú výstavu. Najkrajšie práce budú vytlačené v podobe pohľadníc. Účastníkov súťaže čakajú priliehavé odmeny.
Dnes si pripomíname výročie narodenia významného akademického maliara a grafika Pavla Popa zo Starej Pazovy. Narodil sa 1. decembra v roku 1948. Vo výtvarnom svete sa venoval konceptu, ktorý odborníci nazvali imaginatívny realizmus. Študoval v Bratislave, bol členom Združenia výtvarných umelcov Vojvodiny. Od roku 2011 zhotovoval pre Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov portréty historicky významných osobností vojvodinských Slovákov. Zomrel 4. júla 2019 po dlhšej a ťažkej chorobe. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy dnes večer o 20. hodine v rámci 11. kola Arkus ligy odohrajú posledný zápas pred zimnou pauzou. Novopazovčanky budú hosťovať v Šapci, kde si zahrajú proti klubu Medicinar, ktorý sa momentálne nachádza na 5. mieste v tabuľke, kým Novopazovčanky sú na 9. mieste. Vo štvrtok polooblačno, najviac slnka v raných hodinách, ďalej počas dňa prevaha oblakov. Teploty od minimálnych 3 stupňov vyskočia až na maximálnu hodnotu 14 stupňov. Mierny vietor pocítime z juhu a juhovýchodu. Na začiatku decembra sú v meninovom kalendári Slávia 1. decembra a Budislav 2. decembra. Meninová rubrika uzatvára dnešné správy. Ďakujeme, že ste boli s nami.